Deň Rusnácov u Bikiču bude označený zo príhodnú programu, ktorú richtajú členy kultúrno-prosvetného družstva Ivan Kotľarevský i so príhodným koktélom u Valalskej sály Doma kultúry 16. januára. Sviatočnosť so koktélom počne na 18 hodín a povolaní i hostci zo Šidu, Berkasova i Bačincoch. U Ruskim dome u Šidze Deň Rusnácov bude zo príhodnú programu i koktélom označený 17. januára na 18 hodín. Počne zo výstavu maľunkov Anželky Balaščak-Antičevič zo Berkasova a potom nastúpia písatelje, špívače i glumci kultúrno-prosvetného družstva Ďura Kiš. Na sviatočnosť povolaní i predstavníky lokálnej samoupravy, jak i hostci zo Bikiču, Berkasova i Bačincoch.